Ahojte, ja som Jaro Homola, preteky automobilov do vrchu. A čaute, ja som Maťo Homola, preteky automobilov na okruhu. Za 4 rokov sa pohybujem v pretekoch automobilov, z toho 17 rokov pretekám automobilov do vrchu a získal som 15 titulov majstra Slovenska. Ja si tento rok budem pokúšať o svoj prvý titul v pretekoch automobilov na okruhu, ale pretekal som 3 roky v pretekoch motokár. Junior sa snažil vždy pretekať, ja som ho práve naopak brzdil. A vlastne pred 4 rokmi sme sa dohodli, že teda dobre skúsime to, takže tak ako spomínal, 3 roky motokári, tento rok prvý rok auta. Nakoľko ten trend je veľmi rýchly a veľmi dobrý, tak dokonca dnes sedí práve preto. Dnes sedí v rýchlejšom aute ako mám ja, v lepšom aute ako mám ja a myslím si, že tu je cesta. Otec bol určite pre mňa vzorom a učiteľom. A som vďačný za to, že môžem jazdiť na takom dobrom aute a určite by som rád pokračoval v tradícii titulov a uvidíme, či sa mi to podarí a bol by som rád, keby sa mi ten prvý titul v pretekoch automobilov na okruhu vydaril. Nie je vylúčené, že sa stretneme na nejakej exhibícii, niekde tento rok je pravda, že sme pôvodne plánovali, že pôjdeme obidvaja okruhy. Ale z finančného hľadiska nakoniec sa tento projekt neuskutočnil, takže ja idem preteky do vrchu, junior ide preteky na okruhu. No ale myslím si, že práve preto, aby sme mu umožnili ten zisk titulu majstra Slovenska, tak sme ho nechali jazdiť okruhy, lebo keby sme sa zišli na okruhu, tak asi ja by som bol určite rýchlejší, to je samozrejme. Mám viacej skúsenosti. Ja si zase naopak myslím, že ja by som bol rýchlejší. Ale nie, on mal určite viac skúseností a keby sa to náhodou stalo, tak by to bolo určite na nejakej exhibícii alebo na nejakom voľnom preteku, ale bolo by to v rámci zábavy, takže tak. Keď porovnáme dve generácie, ja som začínal, keď som si musel motokáru kúpiť na požičku. Najpamätnejší pretek, možno práve naopak, sa mi spája s tými negatívnymi emóciami. A to bolo 7.7.2007 na 7. rýchlostnej skúške, kde som jazdil 3 roky rally a sme havarovali s mojím spolujazdcom a veľmi sme veľmi poškodili naše vozidlo. Ale prežili sme to našťastie relatívne bez újmy, mal som prasknutú chrbticu, ale tak tento som si zapamätal, napriek tomu, že neviem prečo sa to stalo. Ale tých pozitívnych, chvála Bohu, bolo ďaleko viacej, ale tento negatívny mi najviac utkvel v pamäti, nie osobne. Môj najpamätnejší asi je z minulého roka, keď som druhýkrát išiel preteky automobilov na okruhu s podstatne slabším autom a bol to veľmi emotívny pretek, keďže tam bolo hrozne veľa jazdcov a až do poslednej zákruty a do posledného kola som s jedným superom superil a až v poslednej zákrute som ho predbehol a to bol potom výbuch radosti a emócií a dúfam, že takýchto dobrých pretekov ešte bude veľa.